Jeden nádherný deň v nádhernom meste Verona. Ubytovali sme sa, prešli do centra po nádhernej aleji, vstupná brána, boli tam akurát výstavné trhy, urobili sme si ochutnávku, nádherné syry, perek úžasný. Boli sme pozrieť aj v amfiteátri. Pozrite, nádherné a úžasne chutili olivy. Mňamka. Viac nikto nechcel. Boli sme pozrieť u Julii a Romea v nádhernom dome. Vyskúšali sme telefón. Amfiteátr vyzeral ako Koloseum, akurát tam pripravovali na program. Nádherné výhľady z amfička. Úžasná architektúra. Manžel a ja. Celú Veronu sme si prešli peši. Aj vláčikom sme sa previezli. Tak pozývam a posielam inšpiráciu.